Prečo ste vo všetkom taký neistý, doktor Vrabec? Nie som si istý. Prečo som taký neistý? Podľa mňa by ste si mali viac veriť. Možno. Neveríte ani mne? Vám? Prečo? Pretože sa stále bojíte. Samozrejme, že sa bojím. Ale vy nemáte čoho? Túto operáciu som robila miliónkrát a nikdy sa nič nepokazilo. Preboha. Čo je? Čo sa stalo? Ja neviem. Vždy som to robila takto a nikdy nenastali komplikácie. Pri nasadení klipu došlo k ruptúre aneurizmy. Krváca nám. To nie je možné. Šance sú tak... 1 ku 10 000, presne tak. Napadajú mi 3 možnosti. Hovorte. Najmenej komplikácií bolo zaznamenaných, teda boli zaznamenané iba 4 prípady, kedy to nevyšlo. A to v roku 93 vo Vladivostoku, v roku 96... To je jedno, aký je postup. Johnny, adenozín a bolus pacientovi dožili. Adenozín vo vysokých dávkach spôsobí zástavu srdca. A to nám zastaví aj prívod krvi do mozgu. Odkedy podáme adenozín, máme 20 až 30 sekúnd na to, kým srdce nezačne znovu biť. Ak nám to nevyjde, pacient umrie. 20 sekúnd. Odsavačku. Odsajem si krv, aby mi nebránila v ďalšom postupe. 15 sekúnd. Pri nasadení klipu musíme aneurizmu zaklipovať správne. Ináč nám krv začne znovu prúdiť. 10 sekúnd. 5 sekúnd. Wow.